27. kolo. Typos. Znova k lopte, opäť to skúša za 3 body. Tentokrát predná obruč, doskok pre Greja a Grej s 2 bodmi. Či si veľmi dobre aj rozdelili tie body. 20. Miley si pýta loptu, dostávajú Grej, za 3 body Grej a teraz je úspešný. Lorenz. Grej, fantastický! No, ďalšia vystihnutá prihrávka, tentoraz na Nováka. Revíza si to trošku kazí. Pomínaní 22 bodov a Komárno chce s týmto zápasom niečo robiť. Musí premiér. Výborne tam teraz prišlo. Potom aj na Slovane, ale následne prišla prehra s Prievidzou. Redmery, tréner Prievidze, zase spomínal tam ten základ úspechu. Šiel Stevenson, znovu ťažká voľba, ale napokon. A ešte doskok Stevensona, Gray. Keď zužitkovať a opäť sa priblížiť ešte bližšie svojmu dnešnému súperovi, opäť to skúš. Opäť proti bratislavskému Slovanu, keďže ako som spomínal, tak Sviť. Táto trojka koši neskončila, Komárno s rýchlým prechod doma. Grej. Triafa trojka. A Grej si užil túto akciu. Máme na palubovke domáceho hráča, nášho Smitha. Výborne doskočil, teraz je tu možnosť na výrobu toho exibičného duelu. Stevanovič uspel na druhej strane. Nepresná ruka. Lorenz našiel Arona Grej. Grej a jeho trojka. A v posledných minútkach osciluje vedenie bratislavského Slovanu na úrovni 15 bodov, teraz ale... Máme hráčov z lavičky, už tam naskočil Olabode a teraz zas... Je Želovický tým v tej novej podobe ešte potrebuje sa chytiť a Wiggins krásne našiel pod košom. Grej. Vymyslí Wiggins, odhodil na Greja, ktorého pekne Nezakončil úspešne, takmer sa ale dostal do skoku tej neúspešnej strely na opačnej strane Aaron Grej. Šľať na víťazstvo. Teraz Gray ako keby ma počul a doniesol. Ale Stevenson slonov a následne roloval pod kôš, trojku na seba berie Aaron. Či naozaj tým mizerným číslam z pola. Teraz pekná kombinácia. Hráči, hosti, aby sa vrátili späť do zápasu, teraz je strel... Sa tam pretlačia lopte hostia a išli do koša cez Eliu, predsa len to... Má 2 body. V 40. mieste zo všetkých hráčov typu z SBL. Nehrá sa úplne vo vysokom tempe teraz, ale nepresnosť Mončeka a Grej si... Proti nemu Znulkov je. Ďalší trojkový. Agresívny pri doskoku teraz hostia, Grej. A toto Komárno veľmi potrebuje. Teraz si musel dať pozor. Skvelá prihrávka od McKittona, fantastická. No a to bola jednoduchá. Lacno loptu stratil a trestaň mu. Lorenz. Pekná prihrávka do hru. Eliup. Stretnutia sú Eduard Úrin, Stanislav Bara a Robert Cibulka. Zápas sa začína